Dobrý deň, som Eva Pospíšilová a som majiteľkou barterovej spoločnosti Voice. Barterujem už veľmi dlho, je to viac ako 17 rokov. Barter je moja práca a zároveň je to môj koníček, moja záľuba, moje hobby. Vždy ma veľmi barter baví a predpokladám, že ma bude baviť ešte naozaj veľmi dlho. Chcela by som vám touto cestou poďakovať za vašu návštevu na mojom blogu, za to, že čítate moje príspevky, ktoré veľmi rada tvorím a veľmi rada ich tam vkladám. Sú to moje názory, moje predstavy o živote, o barterovaní, o zmysle života, o zmysle podnikania, ale takisto tam nájdete, alebo ste možno už našli, veľmi dobré tipy a rady, ako podnikať lepšie, ľahšie, účinnejšie a samozrejme, ako pri tomto všetkom využívať barter. Budem veľmi rada, keď mi napíšete na moje príspevky a celkovo na môj blog vaše názory, vaše pripomienky. Samozrejme, veľmi rada uvítam ďalšie témy, ktoré by ste mi navrhli, ale samozrejme určite bude dobré, keď mi napíšete akékoľvek vaše názory a postrehy. Teším sa na vás, zároveň aj na vašich priateľov, ktorých na tento blog doporučíte a veľmi rada budem pomocou tohto blogu s vami ďalej komunikovať. Želám krásny deň.